Ako sa volá váš event? Nová éra spolupráce. Prečo je dôležitý práve teraz, podľa vás? Vieš, čo je dôležitý akože z viacerých úhlov pohľadu. My tam vidíme príležitosť biznisovú, to znamená pre týchto ľudí, pre podnikateľov, ktorí hľadajú marketingové príležitosti, ktorí hľadajú biznis partnerov, ktorí chcú sa prezentovať svoj brand, svoj PR. Vidíme tam príležitosť na ľudí, aby si vytvorili hĺbšie spojenie s inými ľuďmi, s inými podnikateľmi, aby sa vedeli podporiť a aby si mohli dôverovať. To znamená, že práve v tejto dobe, kedy máš protichodné informácie, tak máš človeka, ktorému vieš dôverovať, ktorému vieš zavolať, keď máš nejakú krízu, ktorý ťa vie posunúť, viete si zašportovať, viete ísť na turistiku, okrem toho máte on biznis, ktorý ako keby vám pomáha plniť tie sny. A v podstate pre mňa je to osobne silný zažitok. V podstate chceme tento zažitok preniesť aj všetkým tým, ktorí tam prídu, preto tam bude živá hudba, špecifická, budú tam obrazy, občerstvenie, atmosféra, proste všetko smerujeme k tomu, aby si to užili. A nechceme to hovoriť akože slovami, chceme, aby tam prišli reálne a vnímali tú atmosféru, aby to proste cítili.